Pri príležitosti svetového dňa sprievodcov cestovného ruchu ste mohli absolvovať prehliadku po centre Trnavy s akcentom na architektonické štýly, ktoré ovplyvnili mesto v 20. storočí. Mnohí majú vočiním predsudky, no podľa sprievodcu sú kvalitné. Tá architektúra aj keď vyrástala v kontekste e, socializmu v tom východnom bloku, tak istým spôsobom bola svetová, reagovala na svetové trendy v architektúre. Medzi najkontroverznejšie stavby z minulého storočia patrí Dom kultúry, kedysi ROH Kritizujú ho pre jeho mohutnosť a šedosť, ktorá sa nehodí do historického centra mesta. Viacej sa o nej hovorí ako o tej škaredej stavbe, pritom je to z pohľadu architektov, nielen ako na architekta, ale aj teda teoretikov architektúry, je to akože veľmi významná stavba, ktorá má čo povedať v rámci vývoja architektúry na Slovensku celkovo. Som vyštudovaný historik, momentálne pracujem v Trnave v štátnom archíve a chcel som sa niečo nové zaujímavé dozvedieť o histórii budov v Trnave. Trnava je krásne, zaujímavé miesto, historické a vlastne tieto prehliadky, ktoré sa teraz robia, my ako cudzí, ako spúchova sme sem prišli partia kvôli tomu, že robia tie prehliadky a tak a teraz je taká hromadnejšia prehliadka, že vidíme aj tú časť, aj tú. O tej už modernej architektúre, o tej som chcela vedieť, lebo ja si pamätám, keď sa to ešte len začínalo stavať niektoré tie budovy. Som bola malá, aj premena námestia, aj všetko, takže a o týchto detailoch som nevedela. Zaujímavé je, že viaceré stavby v centre postavili na troskách historického opevnenia. Zbúraním dvoch meských brán vznikol priestor pre moderné budovy. Viem si predstaviť, že keby v dnešnej dobe boli zachované tie brány, tak by sme sa bavili o ich zachovaní dodnes. Ale s tým, že zanikli pred 200 rokmi, tak v dnešnej dobe sa baviť o nejakých dostavbách je šialné, keď vlastne ten príbeh toho mesta sa zmenil a nechceme to prepisovať. Architekti vo svojej tvorbe v Trnave experimentovali. Modernistickým prístupom vytvárali budovy, ktoré reagovali na historické prostredie okolo nich. Aj preto získali viaceré trnavské stavby ocenenia za jedinečnosť a nápaditosť. Jakub Krajňák, Mestská televízia Trnava.